Základnými ingredienciami veľkopopovického kozla sú dobrá nálada, chuť najlepšieho českého piva a spájanie ľudí. Práve to bola idea, ktorú sme sa rozhodli preniesť do reality. A tak vznikol Kozel štrngátor, originálne zariadenie, ktoré ako prvé na svete umožňovalo štrnganie medzi ľuďmi kilometre vzdialených od seba. Počas osláv sme umiestnili Kozel štrngátor do niekoľkých pivární. Hoci ich delilo 400 kilometrov, ľudia si pripíjali, ako by boli vedľa seba. Mohli sa vidieť, komunikovať a vychutnávať pivo zadarmo. Kozel štrngátor automaticky updateoval fotky priamo na Facebook, kde sa o akcii dozvedeli aj ďalší. Všetci si užili jedinečnú zábavu ako nikdy predtým. Výnimočnosť štrngátora zarezonovala aj v médiách, keď správy vyprodukovali mediálnu publicitu v hodnote viac ako 25 000 eur. Pre veľký úspech štrngátor pokračuje ďalej. Do skorého štrngania!